tohto projektu ma oslovil v prvom rade asi režisér celého toho Vilo Mikula, keďže už sme spolu nejaký ten projekt robili. A možno aj preto, že vie, že sa venujem aj modernej muzike, nielen folklóru a tradičnej kultúre, tak predpokladám, že aj kvôli tomu som bol oslovený, že viem teda pracovať s tradičnými materiálmi a nejakým spôsobom ich pretvárať do moderných štruktúr. Môžem povedať, že v tomto projekte sme sa podstatne menej naťahovali v názoroch ako v predošlých, ktoré sme spolu robili. Čiže možno to je vekom a možno to je akože tým, že už máme niečo spoločné za sebou. Chcel by som, aby každý obraz vyzeral inak teda. Aby to bolo z rytmického pestré, hej, čiže niečo by malo byť jazzové, niečo by malo byť funky, niečo by malo byť elektronické, niečo by malo byť tradičné. A najväčšou výzvou asi v tomto projekte je to, že okrem pozície skladateľa som aj klavíristom a dirigentom a asi to je na tom najťažšie, že vlastne tá práca tvorby a písania nôt je oproti tomu všetkému vlastne skoro nič. 24 ľudí je pre mňa ako pre klavíristu dosť komplikované, keďže vlastne popri hraní musím aj kontrolovať ostatných, aj dávať nástupy a tak ďalej. Super na tomto projekte je to, že pracujem nie s amatérmi, ale s ľuďmi fundovanými v tejto oblasti a profesionálmi, ktorí mnohokrát vedia aj bez toho, aby som im povedal, čo vlastne od nich očakávam a snažia sa naplniť moje predstavy. Celé je to vymyslené tak, že si na svoje vie prísť široká škála poslucháčov, keďže sme pracovali aj s tradičnými materiálmi a hovorím, že minimálne po tej rytmickej stránke je to tak pestré, že nájde si v tom niečo aj jazzman, aj folklorista, aj DJ.